sure to like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. So fun and games and Ahoj, já jsem Gamer. A já vás vítám u silvestrovského špeciálu, kde si zhodnotíme rok 2022 a povíme plány na rok 2023. Děkujem vám za skvělý rok 2022, či už pri it videí, alebo li ve streamoch na Twitchi. Ano, aj tento rok bol v něčom dobrý a v něčom zlý. Preto musím povedať, že tento rok bol pre mňa celkom vydarený. Začnem od začiatku roka 2022. Presne na začiatku roka 2022 som ani neveril, že v júni konečne si užijem festival alebo kultúrne akcie bez obmedzení. K tomu sa ešte dostaneme. Ale mal som podmienku, že tento rok sa posnažím častejšie streamovať aj vydávať videá. Niekedy sa to podarilo dodržať, niekedy nie. Budúci rok chcem to dodržať, pridať nové herné série a takisto streamovať na Twitchi. Tento rok sa mi podarilo zúčastniť na Love Stream Festivale, ktorý sa konečne konal po dvoch rokoch pandémie. Dokonca to bol prvý a k tomu aj veľký nový festival, kde poprvýkrát na Slovensko prišla speváčka Dua Lipa. Áno, tým, že som išiel na Love Stream Festival, tak som si spravil menší trip po Bratislave. Po 8 rokoch som zase navštívil Bratislavu a jej staré mesto, pričom, keď som bol prvýkrát v starom meste, tak sa mi nepodarilo navštíviť Slavín. Potom cez leto som takisto navštívil aj iné kultúrne podujatia. Síce mám čo skoro pridať krátke videa z akcií do Itzhort. Plány na rok 2023. V prvom rade pokračovať v streamoch a videách. V druhom takisto sa zúčastniť na ďalších akciách, ktoré budú v roku 2023. V pláne mám natáčať hru Vivat Slovakia a iPolda 2 Remaster, ktoré mám už predobjedané. Takisto v roku 2023 očakávam hru Suicide Squad Killed Justice League. A takisto mám mnoho plánov na budúci rok, len či sa mi podarí, to je veľká otázka. Na záver pridám videá a fotky za rok 2022. Ktoré som pridával na Instagram. Ďakujem vám za celý rok 2022. A dúfam, že rok 2023 bude pre nás všetkých len dobrým rokom. Ahojte.
you say, we're falling like stars.